Poľovníctvo terém a krátka ukážka terčov na vzduchovky. Ako prvý je terč vraný. Nastavenie alebo vašu presnosť si môžete odskúšať rôznymi otvormi. Vlastne po zásahu vrana lahne a lánkom si terč potiahnete späť. Ďalšie v ponuke sú magnetické terče od firmy Walter. Po zasiahnutí všetkých 4 terčov nemusíte k ním bežať, strelíte dovnútra a magnet vám vráti terče naspäť. To isté je terč od firmy Norconia s vyobrazením diviaka. Takisto po zasiahnutí všetkých 4 terčov strelíte dovnútra a 4 diviaky sa vyklopia naspäť. Samozrejmosťou je lapač brokov, do ktorých vsuniete papierový terč. To sú terče ku vzduchovkám kalibru 4,5, 5,5.